Moravská obec Žeraviny sa už po druhý raz stala dejiskom medzinárodného kultúrneho podujatia s názvom Slovácko-záhorácky fašang. Po úspešnom prvom ročníku organizátori nezaháľali a pripravili si pre miestnych a návštevníkov pestrý a bohatý program plný zábavy, spevu a tanca. Všetko začal sprievod masiek a krojovaných účastníkov po dedine, medzi ktorých patril aj folklórny súbor Valša z Holíča. Takový fašanek nikde není. Co my tady děláme v této maličké dědince slovácké, která má ani ne 180 obyvatel a prakticky tady je víc těch korovaných jak těch místních obyvatel. No to mi je to také pěkné, že nemusíme zrovna dělat akce ve velkých dědinách, ale ukazuje se, že i malé dědiny jsou schopni zorganizovat výbornou kulturní událost. A já si myslím, že když tak budeme pokračovat, tak si to najde aj příznivců z obou stran Moravy, aj ze Slovenska, aj tady ze Slovácka, a lidi budou za náma chodit a to je náš cíl. Toto je takový predfašanek, ale je to už fašankové období, fašanková veselost, nálada a o tento je, aby jsme se veselili a aby jsme se poznávali a aby jsme se milovali. Všetkých zúčastněných privítala starostka obce Ľubomíra Vařechová, která byla zároveň aj iniciátorkou fašiangu. Spoločne s folklórnym nadšencom Antonínom Vrbom zorganizovali celé podujatie, ktoré bolo náročné na prípravu, ale s o to pozitívnejšími ohlasmi. Moc krát vám všem ďakujeme za príze, že ste nás prišli podpořiť. I vám všem, kteří ste pomohli zorganizovať toto akci, všem veľa díky. A ešte jednou prosím vás, cítite sa u nás ako doma. Veľkú pozornosť pútal tak ako minulý rok folklórny súbor Slza z Borského Mikuláša a ich originálne šabľové vystúpenie. Návštevníkov neodradilo ani nepriaznivé počasie a veselú náladu sa snažili organizátori zlepšiť podávaním slivovice či tradičných fašiangových jedál v podobe chlebíčkov s masťou a cibuľou či džemovými šiškami. Aj takto chcú Moravania a Záhoráci utúžiť priateľstva, ukázať, ako sa v minulosti zabávalo počas fašiangov a vzájomne sa podporovať v zachovávaní ľudových zvykov a tradícií. Máme tu veľmi dobrú atmosféru a kulisu. Ľudia sú príjemní a my sa radi bavíme, takže sme aj naša kultúra je podľa mňa dosť prínosná a chceme ukázať aj druhým tady v okolí a domáci sú veľmi, veľmi dobrí. Po sprievode cez dedinu sa v miestnom kultúrnom dome uskutočnil program slováckych folklórnych súborov. Podujatie ukončilo tradičné pochovávanie basy, ktoré symbolizuje koniec zábavy a začiatok 40-dňového pôstu. A kde sa slovácko-záhorácky fašank uskutoční budúci rok? Máme to rozjednané v Holíču, že by sme to udělali. Tam sú už také šikovní folkloristé. No a uvidíme, jak sa k tomu postaví u nejací ty radní, ty páni, ktorí nám v tom budú muset pomôcť, pretože ono to je organizačne dosť náročné všetko a potrebujeme nejakú inéxu. Možná ten projekt, pokud Evropská unia pochopí našu myšlenku, tak budeme rádi.